Takže dnes 1. júla si natočím, čo tu mám všetko v skleníku. Toto je prvýkrát mám karfiol. Už sa začína robiť rúžička. Toto je odroda paradajky vodat. Také strapčeky, ale sú také maličké. Asi majú výživy. Toto je, myslím, že mandát. Strašne maličké. Musím to viacej pohnojiť. Toto je delikano. Delikano. Tie už začínajú zrieť. Toto je tiež delikano. Toto je šerola. Tie už začínajú zrieť. Sú už až hore do stropu. Potom je valdo. Tie mám každý rok, tie sú dobré. No, tu vzadu sú bičie srdce. Tie sú veľmi dobré, to sú také tie mesité. Toto mám prvýkrát, Money Maker. Neviem, či sa to správne tak vyslovuje. Uvidím, aké budú. Tieto už som mala, to je Brutus. Aj tam vzadu sú. Toto je ten Money Maker. Pekne sú zaviazané. No. Papriky, tieto dve tu živoria, to sú moc blízko asi pri tých paradajok. Tu som už nejaké obrala. To sú tie, čo mám aj na vonku. Ale neviem, ako sa volajú teraz presne. Tam vzadu sú Corno Rosso, tie sú tiež pekné. Pekné sú. Dobre. Uhorky. To už sú dole obraté. To je každá iná. Toto mám fialovú brokolicu. Uvidím, či z toho niečo bude. Tam vzadu je jedna uhorka, ktorá je štepená. To som si ja sama štepila. A tam idú uhorky aj 3. Tej pazuche. Tak uvidím, aké budú. Toto už je všetko dole obraté. Toto je saladín. Hej, saladín. Tejto paprike sa niečo stalo a neviem čo. To je Cornogalio. Asi horkú sol musím prisypať. Vzadu sú kubisty. Už majú papriky. Corno Rosso. Toto je Demetra. Nie, to je Beja. Beja, to som už obrala. Aj to je Beja. Toto je Demetra. To je Thalia. Toto je Demetra. Táto jedna taká biedná, to je Thalia. Demetra. Asi toto je Demetra, hej. Toto sú už obraté. Ale už idú znova kvitnúť. Thalia, tá sa už vyfarbuje. No a toto sú moje obľúbené, to je Tongua. Tie sú krásne, to sú tie čertové jazyky. Tuto mám ešte pekinskú. A toto je Nova. To idem obrať a zjeme. Tá už sa aj vyfarbuje do červená. Toto je všetko Nova. Čertové jazyky. Pekné. No a toto ešte musím citrónovú trávu nasadiť vonku. No to je asi všetko. Tieto sú pekné. To valdo. No, to je všetko.